Memorialni stred Isko dr. Janka Bulíka v rámci svojej čulej činnosti organizuje množstvo aktivít a podujatí a nadväzuje spoluprácu nielen s jednotlivcami, kultúrnymi dieťaľmi či združeniami, spolkami a súbormi z našej krajiny, ale i zo zahraničia. Naposledy skvelú spoluprácu nadviazali s detským folklórnym súborom Sabínik zo Sabínova na Slovensku. Vďaka dvojročnej spolupráci hostia zo Sabínova v dňoch 12. až 15. mája poprvýkrát pobudli v Srbsku. S detským folklórnym súborom Sabínik zo Sabínova sme nadviazali takú spoluprácu, že sme máme takých rodákov tam, takže si nás pozvali. My sme tam boli pred dvomi rokmi, 2015, s detskou svadbou. Tam sme vystúpili a potom sme od nich očakávali, že prídu k nám na našu detskú svadbu v 2016. No, neuskutočnilo sa to, takže teraz v tomto roku nám to sa vydarilo, takže sme hostiteľmi detského folklórneho súboru Sabiník a oni tak nám zveličia tento náš jubilej, ktorý máme v Kovačici, a to je 215 rokov Kovačice, a taktiež si pripomíname aj 110 rokov kovačického procesu. A detský folklórny súbor Sabiník bol založený v roku 1989 v meste Sabinov. Pracuje pri Mestskom kultúrnom stredisku v Sabinove. Jeho zložkami sú tanečná zložka, ako ste dnes videli, to sú tanečníci, spevácka zložka, kde sú speváci, hudobná zložka. V speváckej zložke spievame solové spevy, kde spieva jedna speváčka, duo spevy, kde spievajú dve speváčky. Momentálne je 80 členov v detskom folklórnom súbore Sabiník od 4 do 15 rokov. Je tam dosť veľká škála detí, takže prejavuje sa aj u nás ešte záujem o folklór. Celovečerný kultúrno-medecký program najprv podali v kultúrnom stredisku v Janušíku a o deň neskôršie, 13. mája, predstavili sa aj kovačickému obecenstvu. V Kovačici sa predstavil detský folklórny súbor Sabiník s rôznymi tancami zo Šariša, Zemplína, hlavne Hornú Torisu sme zatancovali. Napríklad tancovali sme tanec Hopcup na doline, ktorý tento rok bol aj na okresnej prehliadke, kde sa detský folklórny súbor Sabiník zúčastnil a skončil v Zlatom pásme. Zároveň sa nám predstavili aj solové speváčky ako Tamarka Bernatová a Natália Mihaliková, kde Natálka Mihaliková minulý rok absolvovala, respektíve reprezentovala mesto Sabinov na celoslovenskej súťaži na Slovensku, ktorá sa koná každý druhý rok, a získala strieborné pásmo. Je to najvyššia súťaž u nás na Slovensku vo folklóre. Tak veríme, že celý program sa páčil v Kovačici a bolo nám veľmi, veľmi cťou, že sme mohli ukázať naše krásne tance a spevy. Aké dojmy si odnesiete z Kovačice? Len tie najlepšie a tie najkrajšie. Deti sú nadšené, spoznávajú nových kamarátov, veľmi šťastní sú v rodine. Už si nadviazali aj tie facebookové a skypeové stránky a verím tomu, že aj Kovačica na nás nezabudne a že sa im náš program veľmi, veľmi páčil.